Ak máme poškodenie chrupavky v zmysle defektu, teda diery, ktoré je ohraničená zdravou chrupavkou, je dôležité jej rýchle riešenie. Poškodená chrupavka nie je len bolesť. Je to začiatok vážnejšieho problému, ktorý môže prejsť jej cielenému poškodeniu v zmysle zošúchania a degeneratívnych zmien. Chrupavka zabezpečuje, aby sa kĺb pohyboval hladko a bez trenia. Ak sa poškodí, prestane sa kĺb šmýkať, začne sa drať a opotrebovávať a defekt sa postupne zväčšuje. Postupom času môže dojsť k vážnemu poškodeniu celého kĺbu a rozvoju artróz. Dobrou správou je, že existuje viacero možností liečby. Jednou z najefektívnejších je náhrada poškodenej chrupavky vašou vlastnou. Vaše telo ju prirodzene príjme, výborne sa hojí a pri správnej indikácii dokáže poškodenie úplne zaceliť. Kľúčové je však prísť včas. Skôr, než sa poškodenie zmení na pokročilú artrózu. Pre presnú diagnostiku je potrebné vyšetrenie magnetickou rezonanciou, vďaka ktorej vieme poškodenie zodpovedne posúdiť a navrhnúť najvhodnejší postup. Objednajte sa na konzultáciu a my zistíme, či je práve náhrada chrupavky vhodná pre vás.